Ahojte všetci. Forms a my dneska budeme hrať Brawl Stars. Dneska to je prvé video. Keď chcete mňa pridať do kamarátov, tak toto kamaráty, toto je môj IT. Tu je môj IT. Tu je môj IT. Potom robíte toto. Áno, IT. I napíšete môj IT. A teraz budeme kamaráti. Dneska ja budem natáčať video po Brawl Starsu, lebo moji kamaráti zo školy, napríklad Adam Ivan, Jakub Čataj, aj Tomáš Krajmer, hovoria, aby som udelal video po slovensky. Aj som natáčal po Brawl Starsu. Teraz natáčam po Brawl Starsu. Ja mám 50... Počkaj, prečo mám 50? Ja som mal 51. Ja už viem prečo, lebo Spajkovi dali ban. Ja mám 4 kartičky takýchto, som v klube. Na jakom mieste? Na 5. Konečne ja som mobilom vypnul. Dneska si všetky nové veci zahráme, aj toto. Prvé, ja chcem môcť získať titul na Edgarovi. Zatiaľ mám len jeden zlatý Spike. Zatiaľ ja mám len 5 legendárok. Môj klub sa nazýva Pylon Mig. Ešte keď chcete mať mňa na kamarátov, tu je, vidíte, tu je ikonka i pod ním je IT môj. Tu je ikonka, tu je pod ikonkou, kedy chceš zmeniť. Je tu taký IT, že LVUCV2V9, je tento. Keď chcete mňa mať na kamarátov, idete sem, nie, počkaj. A tu je IT kód. Toto je môj IT kód Alpin CVVN. To je môj IT. Alebo čes toto. Tu je môj IT. Toto. A potom budete mať mňa kamarátov. Ešte. Prečo ja som udelal to video, lebo moji kamaráti zo školy, napríklad Adam Ivan, Jakub Čataj, Tomáš Krajmer, poprosili mňa, aby som robil aj po slovensky video po Brawl Starsu. Tak aj budem robiť. Zatiaľ ja mám len anielský 1, 2, 3, 4 i démonský 1, 2, 3. A dneska budeme si zahráme. Ja mám teraz 9... Dobre. Zahráme si toto, lebo ja som nikde jeden deň nehral som. Úplne pozrite sa, jeden deň som nehral, toľko sú questy. Dneska ich všetky udeláme. Chcem môcť získať na Edgarovi skin ten Hapčal. Na Mortise tak nie, ale ja ho chcem na Mortise. Čiže tak.
Tu je Ems. Jaká je pomalá, nie? Ty koko, pol hodinu tu budem. Vyhej. Počkaj. Tak to udělá. Ty koko, tak málo. To musím rychlejšie robiť. Tuto je ešte. Dojdi! Ja som sa tak natesil. Ježišma. Aha, mám na... Ježišma, ja som sa tak... Som sa skoro pokakal. Nešte... Skin. Toto, alebo toto. Počína skvíka si zahráme. Ja mám skin Lenku, ale ten skin sa mi nepáči moc. On sa mi nepáči. Ja si vyberiem radšej obyčajný. Ja si chcem získať na skin Lily. Ty koko. Tento práve som získal pred mesiacom. Ja som len 3 raza hral za neho. Jupi, zabil som B. Začal toho. Tak, výborne. Tak, toto. O, ježiš, malé. Dojdi, nechajte mňa na pokoj. Chytajte bombu. Jupi, zabil som. Nek. Ej, teba zabijem. Kamo. Jupi, zabil som aj ho. Dale, hoď pečo do mňa, prosím ťa. Ježiš, nie. Jupi. Dáme smálika. Skvíka som dostal z zombie boxu. Budem ho čakať. Kde si, kamo? Aha, tu si. Tomáš, kamo. Kamoš, ty si mi utekol, neučekajú do mňa. Som tvoj priateľ. Chcem ťa len obvinúť. Kamo, čau, kamo. Jupi. Jupi, vyhrali sme. Skvelé. Veľa sme questov udelali. Ešte mám taký trochu iný hlas, som nemocný, tak sa nehnevajte. Padol. Poď, sauto. Získali sme úplné hovno. Tak, ešte máme tu quest. Ešte začína, musíme zahrať. Ešte musíme dva razy vyhrať. Mne sa že najlepší myfik je asi Juju. Ja som ju skúšal na počítači. Je moc dobrá.
Na druhom mieste je asi... Tak, tuto. O, dojde, nie, dojde, potom... Jupi, zabili sme ho. Tak, čekáme, nikoho tu není. Kamo, kde si? Dojde. Kamo, tu si. Aha, tu si. Čau. Tomáš. Jupi. Vyhrali sme. Zase sme vyhrali. Teraz otvárame anielský. I nič sme nedostali. Skoro. Tak, čo teraz máme? Gemy. Teraz mám 46 gemov. Čo môžem kúpiť? Nič. Dobre. Teraz... Nie, počkaj, nič. Je tam nenapísem. Počkaj, ja som na 5. mieste v klube. Aha, dobre. Tak, ešte za jakých bravil môžeme si zahrať? Môžeme zahrať za Dale, za Draco. Ešte ja si zahrám za Gina. Za Draka budem hrať v inom medzine. Jean, tu si. Tu si. Tak zahráme si. Ja som dosť... Počkajte. Ja som dostal skvíka i z Megaboxu. Gina som už dávno dostal, lebo som málo za ňoho hral. Počkaj, keď... Kamo, to koľko máš HPčko? Tak málo? 2000? Ježišmar. To si na housie. Čo som videl? Ježišmar. Tak. Ja si... Tak, počkajte, môžeme si aj toto zahrať, aj iné zmie. Zacháme si tuto. Tu sú aj tie mutácie. Ja mám, jaké vybereme si? Ja si asi vyberiem tohoto. Tento kartičku bude mať druhý život. Tak, počkajte. Tu je. Ideme. Ty koko, ani vôbec sú. Nemajú ani kartičky. Idem do stredu, tak. Aha, nikto. Sally. Ale ja ju
teraz zabijem. Super, zabili sme ju. Tak, ničíme sa. Dávam smajlík, dávam spray. Počkaj, ja som zabudol, jakú má ultimátku ten Zin. Počkaj. Aha, takú. Zabili sme ho, tak ničíme. Gadget. Jupi, vychoj sme. Jupi, udělali jsme quest. Jupi. Prepačte, asi to už bude konec videa. To už bude trvať niekde 16 minút. Ďakujem, že ste pozreli tento video. Dejte odber, like, komentári nejaké napíšte na šovce. Bol som s vami, ďakujem, že ste to pozerali. Čaute.